Slovenský parlament prijal uznesenie proti správe europoslanca Matiča. Anna Záborská hovorí, že europarlament ide nad rámec svojich kompetencií. Je to pritom deklaratívny, nezáväzný dokument, ktorý hovorí o reprodukčnom zdraví žien. Parlament zároveň opäť rokuje o ďalšom návrhu na obmedzenie interrupcií. Viac už s líderkou Kresťanskej únie a poslankyňou za Oľano. Anna Záborská, vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že ste prišli. Podarilo sa vám teda presadiť uznesenie k správe Matič, ktorý prijal europarlament. Vy v tom uznesení vlastne nerozporujete nejako zásadne obsah, ale skôr teda to, že Európarlament zasahuje do našich vnútorných záležitostí, ale teda tá správa Slovensko je odporúčacia, nezáväzná, alebo sa mýlim? No, mne v prvom rade išlo o to, aby, ak chceme mať pokoj a vzájomnú dôveru v Európskej únii, tak by sme mali dodržiavať zmluvy. Mali by sme sa riadiť podľa toho, ako sme si každý v inom čase dohodli rozdelenie kompetencií. A vieme, že v tej Európskej únii nie je všetko úplne v poriadku, myslím, do atmosféry a sú tam výhrady. Vieme, nie je to tak dávno, čo odišli Briti, ktorí sa takisto sťažovali na porušovanie kompetencií. Čiže čím ďalej, tým je tá únia rôznorodejšia a preto by sa malo striktne dbať na to, aby sa tie kompetencie dodržiavali. A vlastne aj keď tá iniciatívna správa je len iniciatívnou správou, čiže nie je legislatívnou správou, ale je zaujímavé, že je veľmi malo dokumentov momentálne v Európskej únii a prijímajú sa na pléne väčšinou iniciatívne správy. Tak tieto správy vlastne slúžia ako taká istá databáza informácie o tej danej téme, o ktorej tá iniciatíva hovorí. Tú správu navrhne buď poslanec, alebo ju navrhne politická skupina. No a postupne sa príjme. A potom ona slúži ako, som už povedala, ako istá databáza hlavne pre Európsku komisiu. Jednak v tej správe sú isté odporúčania. Nemyslím teraz práve túto našu, ale vo všeobecnosti. A Európska únia môže, Európska komisia môže na tom stavať a používať to pri vypracovávaní legislatívnych dokumentov, alebo môžu slúžiť ako istý impuls na nejakú tému pripraviť legislatívu. Obsahovo? Čiže, dobre, rozumiem. Obsahovo, keby sme sa teda rozprávali, predpokladám, že problém pre vás boli interrupcie. Chápem to správne. Lebo tam sa hovorí aj o práve ženy ísť na interrupciu, hovorí sa tam aj o antikoncepcii, hovorí sa tam o plánovanom rodičovstve. Takže toto boli témy, ktoré vám prekážali? Boli by ste prekvapená, ale možno tým najväčším problémom pre mňa neboli ani tak interrupcie. Ale to, že táto správa hovorí o tom, že existuje právo na interrupcie na jednej strane, pritom to nie je pravda. V žiadnej ani európskej, ani medzinárodnej legislatíve nie je definované právo na interrupciu, okrem národnej legislatívy francúzskej. Ale zároveň vyzýva členské štáty, aby takéto právo na interrupciu prijali vo svojej legislatíve. Čiže je to v rozpore. Na jednej strane hovorí, že je také právo na interrupciu, na druhej strane vyzýva členské štáty, aby takéto právo uzákonili v svojej legislatíve. Čiže podľa mňa to je významný rozpor. Ďalej hovorí, že pani komisárka pre demokraciu a demografiu by mala dbať na to, aby sa tieto práva dodržiavali, pretože inak je to útok na demokraciu. Ja si myslím, že trošku za vlasy pritiahnuté, pretože vizitkou demokracie je to, že platia také pravidlá, či už v Európskej únii, ak sú záväzné, alebo v členskom štáte, ktoré schváli väčšina. Hej? Teda nemalo by to byť rozpor. Dobre, keď to preznem aj Hitlerov, Nemecku no sa schvalovali niečo väčšinou, neznamená to, že to bolo správne. Čiže a ešte ďalšia vec je možno, že základným ľudským právom je právo na svedomie.
nástrojom práva na svedomie je výhrada vo svedomí. A táto správa vyslovene hovorí, že zdravotnícki pracovníci alebo zdravotníckým pracovníkom, ktorí si chcú uplatniť výhradu vo svedomí, by to malo byť zakázané. Čiže proste navádza, by som povedala, až tak ďaleko, že takmer sa dotýka navádzania na porušovanie základných ľudských práv. Čiže ide za hranice aj, by som povedal, takých slušných mravov v demokratických štátov. Ja, čiže teda sú ľudia, ktorí by s vami nesúhlasili, že reprodukčné práva sú ľudské práva podľa nich a je to teda právo ženy rozhodovať. To len hovorím v rámci debaty, ja že teda ja to je. Ja hovorím jedno, že to pohľad. Nie je v žiadnej, všetky práva sú niekde zakotvené v nejakom záväznom dokumente. Právo na interrupciu nie je nikde. Ani práva na proste reprodukčné práva, ale nie je nikde napísané, že to právo alebo toto je ľudské právo. To nenájdete v žiadnej legislatíve. Niektorí konzervatívni poslanci Europarlamentu správe vyčítali, že vraj odrádza ženy od plodnosti a materstva. S tým súhlasíte? Ešte raz. Povedali, že to odrádza ženy od plodnosti a materstva. Tá správa? Áno. Nie vaša, myslím, tá europarlamentná. Toho pána Matiča. Viete čo, z tohoto pohľadu som to neskúmala. Ja si myslím, že určite to nebol nejaký úmysel a to by som nechcela nejak pánovi Matičovi vkladať do úst alebo do pera, pretože je záujmom všetkých štátov a pán Matič je Slovinec, čiže, pardon, Chorvát. Je to krajina, ktorá mala jeden z najlepšie rozpracovaných demografických koncepcií. Hej, že po vojne na Balkáne oni prijali demografický zákon, lebo zistili, že im ubudlo obyvateľstva. A nemyslím, že by on teraz chcel odrádzať ženy od materstva. To v žiadnom prípade nie. Vy ste to pôvodne predkladali podľa SAS a Za ľudí bez toho, aby sa to prerokovalo na koaličnej rade. Potom ste to stiahli a predložili znova. Takže preskočili ste ten krok, ktorý ste mali absolvovať? Určite dá sa to povedať, že som ho preskočila, ale nie vedome. Ja tým, že ale to možno moja chyba, že som si riadne neprečítala tú koaličnú zmluvu, ale tým, že som si myslela, že je to nelegislatívny dokument, takže ho netreba predtým prerokovať na koaličnej rade. A či bol to len omyl? S viacerými kolegami, keď som sa radila, tak tí tiež neboli si celkom istí. Ale ako náhle táto výhrada proste vznikla, bola som na koaličnej rade, tak som to stiahla a s novými podpismi som to predložila znovu. Pretože mi išlo o to, aby skutočne Slovenská republika ukázala, že je zvrchovaným suverénnym štátom, že si ctíme našu ústavu, kde je to definované a že o týchto veciach by sme si mali rozhodovať sami. Inak Michal Šimečka, europoslanec za PS spolu, hovorí, že väčšina slovenského parlamentu týmto ukázala, že nerozumie fungovaniu európskych inštitúcií, pretože to teda nie je záväzný dokument. A píše sa to aj konkrétne v tom dokumente, že teda je to v súlade so zásadou subsidiarity jednotlivých krajín. Takže nebolo to len také divadlo? Určite to nebolo divadlo. Určite to nebolo divadlo, pretože keď si zoberiete moje vystúpenia a aj vystúpenia, ktoré sa v Európskom parlamente volajú minoritný názor, tak vždycky som upozorňovala na to. To nie je nové. Hej. To sa v Európskom parlamente prijíma v rôznych správach, nie takto komplexne, ale v rôznych správach opakovane. Čiže ja som vždycky upozorňovala na to, že proste ochrana života, rodinná politika, vzdelávanie sú kompetencia národného štátu a mali by sme to dodržovať. Čiže v žiadnom prípade to nebolo divadlo. A nakoniec, keď si zoberieme aj tú odozvu v Európskej únii, hej, akú to malo, tak ja pochybujem, že všetci chceli hrať divadlo. A pokiaľ ide o pána Šimečku, ja viem veľmi dobre, čo je iniciatívna správa a viem veľmi dobre to, že nie je záväzná. Na rozdiel mnohorazí od interpretácie týchto správ, pretože keď si zoberiete, keď niekto... Opäť nevadí, sme sa o tom na začiatku bavili. Keď niekto hovorí o tejto správe, tak povie, že v Európskom parlamente bola prijatá správa, ktorá vyzýva členský štát, aby toto a toto urobil. Mm-hmm.
nenájdete tam, že to nezáväzne, že to nemusí, že si to, že si to môže urobiť podľa pani seba. Záborská, ale uznávate, že ak by Slovenská republika neprijala žiadne zákony, tak to nemá vlastne, je to zdra papiera v podstate. Že to musí aj tak prijímať štát, aby sa niečo zmenilo na Slovensku. Ale štát by mal niečo prijať, pretože je to dobré. Hej, ale nie, že mu to niekto nadiktuje. Ja rozumiem, ale veď nikto sa nechystá ani na základe tejto správy teraz meniť legislatívu, alebo mi niečo ušlo? No nie, nechystá sa. Určite vy hovoríte, že štát musí prijať nejaké zákony, teda veď Slovensko má zákony. Nie, ja hovorím, že musel by to prijať jednotlivý štát, že vlastne tá správa naozaj je len nejaká deklarácia, nejaké odporúčanie, ktoré vlastne nemá ako keby pre nás žiadnu záväznú hodnotu. Parlament má pre nás záväznú hodnotu, slovenský parlament. No, práve preto aj som navrhla to uznesenie. A keď si zoberiete, že konkrétne myslím, pán Šimečka to povedal, a možno aj niektorí ďalší, že ako môže slovenský parlament prijať nejaké uznesenie proti Európskemu parlamentu. Hej? No ale tam nie je v tom žiaden rozpor, pretože Európsky parlament je zastúpením všetkých štátov, hej, ktoré sú členmi Európskej únie. On sa rozhodne, že príjme nejaký dokument. Slovenská republika má slovenský parlament, ktorý je reprezentantom všetkých občanov Slovenskej republiky, čiže takisto má právo povedať svoj názor. A len či to má zmysel, pretože to nie je záväzné. Má to, pozrite sa, nie je to vôbec slovenský výmysel, alebo môj výmysel. Pretože v legislatívnych dokumentoch existuje procedúra subsidiarity check v legislatívnych dokumentoch, kde štáty môžu povedať, že to zasahuje do ich subsidiarity, keď je to legislatívne. Keď je to nelegislatívne, existuje tzv. Konzultácia s európskymi inštitúciami. A keď si pozrite stránku európskych inštitúcií, tak vidíte, že odkedy je to registrované od roku 2009, je tam asi 2600 takýchto konzultácií s národnými parlamentami, kde buď parlamenty alebo výbory parlamentov sa vyjadrujú k tomu, o čom rokuje Európsky parlament. Čiže to nie je nič nové a ja si myslím, že aj tí, ktorí pripravovali zmluvy, tak to dali do zmluv, aby sa tie štáty cítili slobodne. Hej, že nie je tu len nejaký diktát Európskej únie a ja som presvedčená, že aj tá dikcia, ktorá bola tejto správy, proste zasahuje do subsidiarity a ja veľmi rada opakujem pána Van Rompuya, bývalého predsedu rady, ktorý povedal, že ak chce byť Európska únia silná, tak neberie zo subsidiarity členských štátov. No, v tom sú rôzne na to názory, ale veď zatiaľ sa nemení ani to rozloženie toho, o čom rozhoduje štát a o čom rozhoduje Brusel. Poďme ale k aktuálnemu deňu v parlamente. Na stole je opäť zákaz interrupcií, konkrétne od poslanca Čepčeka, myslím, že aj od Kotlebovcov. To budeme každých 6 mesiacov mať takýto návrh na stole, myslíte? Ja si myslím, že budeme. Je to dobré? Ja si myslím, že budeme. Je to dobré. Tam ani nemôžem povedať, či je to dobré, alebo je to zlé. Je to téma, ktorá žije na Slovensku 30 rokov. Je to jedna z prvých tém, ktoré sa otvorili po páde komunizmu. A možno nie každého pol roka, ale bolo daných viacero návrhov na zmenu interrupčného zákona. Pozrite, tým, že ľudia rozmýšľajú, že či je to dobré, alebo to nie je dobré, myslím, interrupcia, a či by sa mala robiť, nemala by sa robiť, za akých podmienok by sa mala urobiť a tak, tak každého pol roka sa zopakuje argumentácia a možno to žije v tej spoločnosti ako problém, ktorý existuje, pretože nikto nespochybňuje to, že to ukončenie toho života nie je dobré, že je to stigmatizujúce pre tú ženu, že tá žena sa ťažko rozhoduje, že to neháva následky aj na tom vzťahu partnerskom, aj na tej žene a podobne. Tak prečo by, a pritom ja nespochybňujem dôvody, prečo to tá žena, alebo prečo sa tí partneri takto rozhodnú. Čiže nevidím v tom nič zlé, keď proste každého pol roka, ale tam musím povedať, rozumne, faktograficky, bez nejakých veľkých emócií. A to možno tej debate,
tej debate chýba. Vy plánujete predložiť vlastný návrh, takže rozumiem správne, že za tieto zákazy interrupcií na až taký ten poľský model nezahlasujete? Pozrite, ja som za každý zákon, ktorý viacej chráni ľudský život. Čiže zahlasujete? Za pána Čepčeka zahlasujem. Bolo by to dobré, keby sme mali taký poľský model, ako navrhuje pán Čepček? Ja o tom momentálne nehovorím. Ja som realista, vidím, koľko momentálne je, aké je rozloženie parlamentu. Čiže nemá dostatočnú podporu, tak za to zahlasujete. Chápem to správne? Keby na Slovensku. Nie, to nie je tento. Keby slovenský parlament bol obrazom slovenskej spoločnosti, ktorá väčšinovo nechce, aby sa tu konali interrupcie, tak by tento zákon aj ináč prijímal, aj zákon pána Čepčeka. Hej? Ale taká situácia nie je. Tá spoločnosť je rozdelená a to zloženie toho parlamentu hovorí o možno 3-4 desiatkách poslancov, ktorí sú za taký návrh, ako navrhuje pán Čepček. Čiže to, aby ten zákon prešiel, ja v súčasnej dobe považujem za nereálne, ale zase by nebolo dobré brániť niekomu, keď chce ukázať, ja netvrdím, že ideálnu situáciu, ale skoro ideálnu situáciu, aby tie všetky počaté deti sa narodili, alebo majú právo sa narodiť, tak prečo by to neurobil? To teraz hovoríte o tom svojom hlasovaní? No ja hovorím o tom, že či každého pol roka to, ste sa pýtali, či to každého pol roka bude. Ok, ja len, že aby sme to vedeli, že o čom presne hovorím. No ja som povedala, že ja za ten zákon pána Čepčeka zahlasujem. Evidentne teda pre takéto niečo väčšina v parlamentu nezahlasuje. Nemáte na to podporu. Ostatne teda ani váš ten predošlý návrh. Aj ten váš predošlý návrh neprešiel. Uvidíme, ako dopadne ten váš ďalší. Tak koľkokrát to vy konkrétne napríklad skúsite, kým si teda poviete, že OK, tak tieto 4 roky nemáme na to podporu. Nepodarilo sa mi to získať. Nechám to teraz tak. Už matematicky je rozdiel medzi tým zákonom, ktorý som predkladala ja so skupinou poslancov, s tým zákonom, ktorý je teraz alebo s tými zákonmi, ktoré sú teraz v parlamente, pretože nám v podstate chýbal jeden hlas. A máme aj zdôvodnené, prečo ten jeden hlas chýbal, pretože neprešiel pozmeňovací návrh, s ktorého znením súhlasilo minimálne 10 ďalších poslancov, ktorý keby ten pozmeňovací návrh bol prešiel, tak za ten zákon zahlasujú. Čiže my sme do poslednej chvíle, skutočne do poslednej chvíle, mysleli, že ten zákon prejde. Áno, nikto nevedel vlastne, momente, ako to dopadne. Prosím? Nikto vlastne nevedel, ako to dopadne. Ale až v tom momente, keď sme zistili, že pozmeňovací návrh neprešiel, že niektorí kolegovia vytiahli karty, tak sme vedeli, že tí, ktorí nám slúbili, alebo ktorí boli presvedčení, že s tým pozmeňovacím návrhom je ten zákon dobrý, že za ne zahlasujú. Hej. Čiže ja si myslím, že zákon o pomoci tehotným ženám, matkám a rodinám má šancu v tomto parlamente prejsť. Dobre, ak by vám trikrát neprešiel napríklad, tak ho predložíte aj štvrtý? Tak ja ho nebudem prekladať v tom istom znení. To by bol nezmysel, keby som ja teraz predložila ten istý, okopírovala a poslala, predložila ten istý, pretože by som bola naivná, hej. Ale vieme, že napríklad bol problém s druhým nálezom pri poškodení, teda pri poškodení dieťaťa alebo matky, pri ohrození života matky. A sme sa dohodli, že ak to bude dobrovoľné a bude tam len to, že ten lekár, ten ošetrujúci lekár tej ženy bude súčinný a pomôže tej žene, ak chce ísť ešte na ďalšie vyšetrenie, či to dieťa je skutočne choré, či skutočne to môže ohroziť jej život. Čiže bude mať túto možnosť. Zdravotná poisťovňa jej to preplatí a ten lekár jej pomôže nájsť toho druhého odborníka. Tak s tým súhlasili.
Dobre, ja len poviem, že teda na second opinion, ako sa to hovorí, má právo dneska pacient takisto, čiže to už vlastne v legislatíve je. Ale nechcem teraz, aby sme zachádzali do týchto detailov, uvidíme, aký návrh vlastne predložíte. Ale nedáva oveľa väčší zmysel, keď dokola vlastne riešime, ako uľahčiť ženám, teda, aby nechodili na interrupcie, začať teda naozaj hovoriť viac o antikoncepcii, prístupe k antikoncepcii, začať hovoriť o sexuálnej výchove na školách a reálne tak znížiť počet neželaných počatí, pretože ten argument, že napríklad sexuálna výchova alebo antikoncepcia propagujú promiskuitu, asi úplne neobstojí, lebo evidentne ľudia majú sex bez ohľadu na to, čo si o tom vlastne myslí nejaké konzervatívne spektrum, a máme tu teda tie neželané tehotenstva. Tak nechytáme to z opačného konca naozaj? Ja si myslím, že nie len konzervatívne spektrum si to myslí, že to spôsobuje promiskuitu, na to je x štúdií, ale aj toto je jedna z možností, alebo sú to dve možnosti, vy ste spomenuli, ako viesť tých ľudí z odpovednosti. Hej? Ja nechcem nikomu vstupovať do svedomia, keď sa rozhodne brať antikoncepciu, tak proste ja ani nikoho nezatracujem ani nič. Aj keď teda na druhej strane, podľa štatistík niektorých, až 80% žien, ktoré berú antikoncepciu, keď otehotnejú, tak idú na ukončenie tehotenstva. Hej? Čiže to neviem, odkiaľ máte tieto dáta, lebo my vlastne nevieme, kto chodí veľmi presne na interrupciu. Máme iba nejaké čiastkové dáta. My nevieme. A to je jedna z vecí. Iné štáty to vedia, lebo iné štáty... Čiže to sú iné štáty? No iné štáty, nie u nás. Ja len, aby sme si to ujasnili. Hej. No a ďalšia vec je, pokiaľ sa týka tej sexuálnej výchovy, ja si myslím, že mladí ľudia by mali byť vedení k zodpovednosti. Samozrejme, že k tomu patria aj také veci, ako je ste spomínali, antikoncepcia alebo prirodzené metódy plánovania rodičovstva. Ale v prvom rade si musia mladí ľudia spájať sexualitu so zodpovednosťou. Hej, no, a ja si niekedy... učiť na tej sexuálnej výchove, nie? Prosím? To by sme ich mohli učiť na tej sexuálnej výchove. No mohli by sme ich to učiť, ale ich to neučíme. My ich momentálne neučíme nič. Ale učíme. Sú aj knižky, sú aj mimovládne organizácie, ktoré chodia do škôl, ale práve, že je to takáto inštruktáž o antikoncepčných prostriedkoch a o potratoch a podobne. Ale už to, že ja som zodpovedný za to, že či to dievča, alebo to dievča je zodpovedné za to, či otehotnia a čo potom urobiť, tak o tom sa nerozpráva. Hej? A nakoniec som predsedničkou spoločnosti pre rodinu, a kedy si sa tá spoločnosť volala pre zodpovedné rodičovstvo. A tí manželia, ktorí to založili, tak napísali knižku, ktorá ešte dodnes určite ju majú vo viacerých školách, lebo tá bola od tých 90. rokov rozdistribuovaná na viaceré školy, ale tak postupne sa od toho nejako upustila. Pani Záborská, ale asi rozumiete, že rozdiel medzi mimovládkami a nejakými knižkami rozdistribuovanými a medzi naozaj serióznou sexuálnou výchovou, ktorú by sme zaviedli na školách. Ale toto bola kniha, ktorá bola uznaná ministerstvom školstva. Absolútne rozumiem, ale niektorý učiteľ si ju môže zobrať, niektorý nemusí. A ja teraz hovorím o nejakej systematickej výchove. Podľa napríklad, pozerala som váš rozhovor pre Refresher, vy ste tam hovorili, že sa bojíte, že to vždy skončí tými guidelines, ktoré sú pre WHO, podľa WHO na sexuálnu výchovu. Ja som si teda dneska prečítala. A často konzervatívci argumentujú, že nechcú sexuálnu výchovu, lebo že už veľmi malé deti vlastne majú sexuálnu výchovu. Ja som si to teda pozerala, že čo tým malým deťom hovoria, a oni im hovoria o tom, že aké typy rodiny sú, že sú vlastne aj matky, ktoré sú samé s deťmi, alebo sú teda úplné rodiny, alebo niekde zomrie mama a je tam iba otec s deťmi a podobne, že to ako keby je také prispôsobené tomu veku. Hej, no ale sú tam aj veci, ktoré sa napríklad pomerne skoro je tam o masturbácii, o pohlavných orgánoch, o identite sexuálnej. Podľa mňa vo veku, kedy tie deti proste tomu absolútne nerozumejú. A nehovoriac o tom, že dôležité je to, podľa mňa na začiatku treba povedať. Za formáciu a vzdelanie detí sú zodpovední rodičia, je to ich zodpovednosť a je to ich právo. Všeobecná deklarácia ľudských práv hovorí o tom, že základné univerzálne ľudské právo je zodpovednosť rodičov za vzdelanie svojich detí. Čiže
Ja si nemyslím, že existuje, v prvom rade, teda by sa o tú výchovu mali starať rodičia. Ale tam môže niekto povedať, že no, že to nevedia. Alebo to môže nastať nejaký problém jednoducho. Alebo, ja neviem, alebo to nechcú, alebo tak. Alebo to zveria kľudne nejakému inému odborníkovi. Ale nemôžeme povedať, že teraz takúto sexuálnu výchovu budú mať všetky deti. Aj keď s tou sexuálnou výchovou, ktoré napríklad ja poznám tie knižky, by niektorí rodičia nesúhlasili. A tí rodičia nemôžu byť postihovaní alebo perzekvovaní, aj to sa stalo v niektorých štátoch, za to, že povedali, že takúto sexuálnu výchovu našich detí nechceme. Čiže to nie je jednoduché zaviesť sexuálnu výchovu na školách. To musí byť diskusia, musí byť vzájomné pochopenie a mali by to byť ľudia, ktorí to budú robiť, ktorí sú vzdelaní, ktorí sú v tom formovaní, ktorí majú určitú zodpovednosť. Dobre, pani Záborská, vy máte pocit, že v krajinách, kde sa dohodli na sexuálnej výchove, ja neviem, napríklad škandinávske krajiny, nejako ako ruinujú detstvo deťom a robia z nich nejakých proste sexuálnych deviantov? Tie, to je tak veľmi, veľmi... Hyperbola, ale veď predsa veľmi... oni sa na niečom dohodli, učia tie deti a tiež sú tam určite aj konzervatívni alebo veriaci rodičia. A tiež asi tie deti v nízkom veku učia aj o masturbácii, pretože deti si objavujú svoje telo, ja neviem, v 5-6 rokoch. Ale rešpektujú aj rozhodnutie tých rodičov, že akú sexuálnu výchovu mať bude. Napríklad v Chorvátsku bola pripravená tá oficiálna štátna sexuálna výchova a potom bola pripravená sexuálna výchova možno konzervatívnejšie založenými ľuďmi a rozhodoval o tom až Európsky súd pre ľudské práva v Štrasburgu a povedal, že obe tieto sexuálne výchovy paralelne môžu byť vyučované na školách a rodičia si môžu vybrať, ktorú tú sexuálnu výchovu bude to dieťa navštevovať. Pretože... Dobre, a nechceli by ste túto diskusiu teda aspoň začať? Prvý problém je to, že nútime. Chápem, a nechceli by ste túto diskusiu teda aspoň začať? Lebo zatiaľ vidíme každých 6 mesiacov návrhy na zákaz interrupcií, obmedzovanie interrupcií, ale túto diskusiu napríklad vôbec nevidíme. Tak ja si myslím, že začne. A ona v kuluároch aj prebieha, neprebieha oficiálne zatiaľ, ale to neznamená, keď sa o tom nehovorí. Hej, takže že sa nerozprávame a nehovoríme aj s ľuďmi, ktorí možno nemajú... Dobre, tak najbližšie volebné obdobie, v ktorom teda ste poslankyňou, tak niečo také predložíte? Máte ešte 3 roky? No určite budeme o tom hovoriť. Určite to nechcem nehať len tak, akože konzervatívci nechcú sexuálnu výchovu a chcú rozprávať len o potratoch. Ja si myslím, že treba... deti od detstva viesť k zodpovednému partnerstvu, manželstvu a to, že musia od samého začiatku cítiť, že nie je to len užívanie si sexuality, ale nesie to aj obrovskú zodpovednosť. Ešte jedna vec ma, priznám sa, trochu prekvapila, že tu teda každých 6 mesiacov diskutujeme o ochrane detí, života, žien, matiek, to už je jedno, ako to teda nazveme. A potom prídu 3 obvinenia na poslanca Heraka, ktorý teda bol súčasťou OĽaNO, odišiel nakoniec z parlamentu. A všetci doradu z poslaneckého klubu OĽaNO začali hovoriť teda o tom, že mohli si to tie dievčatá vymyslieť, že... treba vlastne chrániť mužov pred nejakými krivými obvineniami, ktorých je naozaj mizivé percento. Vy ste to dokonca prirovnali k vykonštruovaným obvineniam počas komunizmu. Tak takéto deti si nezaslúžia ochranu? Samozrejme, že si zaslúžia. A na druhej strane nemôžeme povedať, že takéto obvinenia boli aj vykonštruované. Tam ja si myslím, že v tomto prípade je treba nehať úplne voľnú ruku orgánom činným v trestnom konaní a ja si myslím, že sa to dorieši. Ja sa nechcem v žiadnom prípade ospravedlňovať, alebo nedaj Bože nejak tento, že násilie alebo sexuálne zneužívanie detí. To je proste niečo tak otrasné a týkajúce sa priamo ľudskej dôstojnosti, ktoré s tou obeťou ide celý život. Hej? Tam, no, mali sme tu ministra Krajniaka minulý týždeň v tomto štúdiu a on hovoril štatistiky, ktoré mu teda predostreli na ministerstve aj jeho odborníčky, že až 6. dospelý človek dieťaťu uverí sexuálne zneužívanie. 6. Ktorému to povie v poradí. A 90% takýchto detí hovorí pravdu.
to je naozaj mizivé percento obetí, ktoré by si niečo také vymýšľali. Tak prečo ten narratív aj od vás, aj od vašej poslankyne Hatrakovej bol, ako keby bolo nejaké veľké percento obetí, ktoré si to vymýšľajú voči mužom? Nie, ja som nehovorila o žiadnom percente. Ja som hovorila len to, že môže byť aj krivé obvinenie. Nič viac a nič menej, tak ako môže byť pri hocičom inom. Poslankyňa Hatraková to chce využiť, dokonca hovorila, že by tento prípad Hera chcela využiť na ochranu stoviek krivo obvinených mužov. To som nepočula. Povedala to. Že to povedala, ale viem určite, že povedala. Povedala to v postoji, potom hovorila ešte aj neodborné výroky o násilí na ženách, deťoch. Až také, že sa voči nej v podstate ohradila takmer celá odborná komunita. A to boli tiež dievčatá, tiež deti, dokonca veľmi zraniteľné, pretože boli z detských domovov. Tak nezaslúžili by si aspoň teda od poslancov možno citlivejšie výroky a citlivejší prístup práve preto, že 90% z nich hovorí štatisticky pravdu? Pozrite, iné je hovoriť teoreticky o násilí a iné je hovoriť o konkrétnom prípade. Ja si myslím, že o konkrétnom prípade sa poslanci mali vyjadrovať čo najmenej alebo vôbec. Nehať to na vyšetrovateľov a uvidíme, aké bude rozhodnutie. Čiže ja si myslím, že akékoľvek úsudky, a ktoré súvisia s konkrétnou osobou alebo s konkrétnym prípadom, sú vždycky veľmi nebezpečné. Lebo či už ten poslanec alebo kto môže povedať niečo všeobecne, ako ja napríklad tie krivé obvinenia z toho komunistického režimu. A ono sa to stiahne na tento... Ale vy ste to povedali na otázku na poslanca Heráka. To bola priama otázka na prípad poslanca Heráka a vy ste hovorili krivo obvinených obetiach za komunizmu. Ale som povedala, že treba to vyšetriť, lebo môžu byť aj krivé obvinenia. Ja som nikoho ani nehájila, ani neviktimizovala, ani nič iné. Hej. Mohlo by to totiž to potom vyzerať, že ten boj za ochranu detí, dievčat alebo žien nie je až taký úprimný vlastne, keď tak alibisticky k tomu vlastne pristupujú viacerí poslanci a hovoria, že tak nechajme to na políciu možno a čo keď si to vymysleli, tak túto už polícia vzniesla obvinenie, je to silnejšie, ako keby teda niekto niečo povedal. Nezaslúžili si od vás naozaj tie obete, aby ste i teda hájili ich záujmy rovnako, ako hájite záujmy nenarodených detí? No ale ja proste tie obete nezastupujem ani pri súde, ani nikde. Myslím verbálne, veď ani nezastupujete obete potrateného plodu, čiže... Ja v každom prípade chránim tú obeť a nech je to hoci tento prípad, alebo hoci ktorý iný prípad. Hej, to proste ja nemusím o tom hovoriť, aby to bolo úplne jasné, pretože ja si to neviem vôbec predstaviť, že by to bolo ináč. Hej? A pre mňa násilie na ženách a sexuálne zneužívanie proste nie je nová vec. Ja som sa v Európskom parlamente zaoberala týmto a mala som celoeurópsku kampaň Červená karta nútenej prostitúcii a bola som na otvorení kampane v Madride a proste v ženskom výbore to bola jedna z tém, ktoré boli najdôležitejšie práve preto, že akékoľvek násilie, ktoré je páchané na komkoľvek, ale najčastejšie je to na ženách a na deťoch, proste je niečo, čo je proti ľudskej dôstojnosti a to nemôže byť odpustiteľné, nemôže byť vysvetliteľné, nemôže byť pripustené za žiadnych okolností. Ja vôbec nespochybňujem vašu kariéru, veď teda poznáme sa už nejaký rok. No. Ja viem, že sa tomu venujete, ale práve preto, že sa tomu teda venujete, neľutujete, že ste napríklad odpovedali na otázku, že neviete, či sa má poslanec Herák zdať mandátu, počkajme si, ako to vyšetria. Čo by som urobila ja? Vy ste potom povedali, že vy by ste sa vzdali, ale no. že to nebolo vlastne, lebo teda v mojich predstavách, ak niekto vie, že 90% obetí hovorí pravdu a sú tri, tak štatisticky jednak je nemožné, že by si to všetky tri nezávisle od sebe z iných krajov vymysleli. Ale by som si predstavovala, že zaznie ako keby hlasnejší hlas od poslancov, ktorí povedia, že toto je absolútne nepriateľné, veríme obetiam, tento poslanec musí odísť a nemá medzi nami čo robiť. No,
Neviem, či to myslenie toho poslanca má byť iné ako myslenie toho vyšetrovateľa. Hej? No ale vy nie ste vyšetrovateľ. Vyšetrovateľ no, má ako ja keby viem. Zistiť pravdu, no, ale vy ste politička. No, dobre. Že je niekto pachateľ a že je niekto obeť, hej, to budeme naisto vedieť po ukončení súdu. Zatiaľ môžeme hovoriť len všeobecne o pachateľoch a všeobecne o obetiach. O tom danom konkrétnom prípade ja viem toho veľmi málo na to, aby som zaujala nejaké stanovisko iné ako principiálne všeobecné. Hej? No, lebo ja neviem, že potom v tomto prípade by nemohla platiť prezumpcia neviny. Ale prezumpcia neviny platí pred súdom. Na tom sa asi zhodneme. Ja teraz hovorím o tom, že my neustále tu diskutujeme o ochrane detí a žien. No. A potom sú tri veľmi vážne obvinenia. Jedno z nich už je vznesené políciou a reakcie poslancov sú veľmi vážne. No, nemyslím si, ja v tomto asi ja nerozumiem celkom vašej otázke a vy mojej odpovedi. Hej, ale jednoznačne odsudzujem akékoľvek násilie a jednoznačne som za podporu a pomoc. A proste, aj keď viem, že je to veľmi ťažké teda priviesť to myslenie tej obeti do toho stavu, ako bola pred tým činom, ktorý sa stal. Ale všetko treba pre to urobiť. Ale to je proste všeobecné pravidlo, ktoré platí. Teraz je toto vo vyšetrovaní, no a uvidíme, ako to dopadne. Dobre, už vás asi viac nedostanem k tejto téme. Poďme ešte na chvíľu do Maďarska, späť k tej európskej politike. 17 štátov sa ohradilo voči novej legislatíve Maďarska, ktorá pri zákone o pedofílii hovorí o LGBTI komunite. Legislatíva stanovuje, že mladí ľudia pod 18 rokov nesmú byť na školách vystavovaní pornografickému obsahu alebo akémukoľvek obsahu, ktorý podľa maďarskej vládnej strany podporuje zmenu pohlavia a homosexualitu. Nemalo byť Slovensko spolu s tými 17 štátmi, ktoré sa ohradili? A ja si myslím, že ten postoj Slovenska bol dobrý, pretože zatiaľ, pokiaľ ja viem, tak to nebola novela jedného zákona, bola to novela niekoľkých zákonov. Hej, a ten zákon bol, myslím, že prioritne sa týkal pedofília a opatrovníctva. Prosím? Áno, hej. To mám zapravdu. Čiže toto sa v rámci pozmeňovacích návrhov k tomu dodalo. Uh-huh. Zatiaľ proste nikto nevidel konsolidované znenie toho zákona. Tým, že tam bolo viacej zákonov, uvidíme, ako to bude na konci vyzerať. Ale a preto ja považujem aj proste tú výzvu, alebo ako to nazvať, tých 16 krajín Európskej únie ako predčasnú. Hej? Pretože dobre, tak hovoriť ak to tam bude, ak to tam bude, to čo som čítala, tak by sme sa mali pripojiť? No, ale ja neviem, či to tam bude. Ale ak by to alebo tam či bolo? To tam bude všetko, alebo aký tam bude ten wording, aké to bude to znenie. Pretože pokiaľ ja viem, tak Maďari nezmenili svoj zákon, ktorý hovorí o tom, že nemožno diskriminovať nikoho na základe pôvodu, rasy, pohlavia, náboženstva, aj sexuálnej orientácie. Hej? Čiže ťažko povedať, že prijali teraz zákon, ktorý diskriminuje homosexuálne cítiacich ľudí. A tu teda prioritne išlo o to, že išlo o deti. Išlo o deti do 18 rokov. O tom sme tu hovorili na začiatku. Hej, o tom, že čo sa má povedať, ako sa má vyučovať a to. A teraz sa vráťme k správe Matič. Mm-hmm. Hej. Je vzdelávanie kompetencia členského štátu? Alebo je to nátlak Európskej únie? Potom tá správa Matič
splňa všetky obavy, ktoré som mala a ktorú mali aj tí 71 teraz poslancov. Teraz sa priznám, že tomu nerozumiem. Nerozumiem, no, že kam smerujete pretože, teraz touto argumentáciou. Pretože, skúste mi to lepšie vysvetliť. To vzdelávanie si rozhodnú Maďari. Hej? Oni ale povedali, že sa nebude robiť lídro. Propagácia, že sa nebude robiť propagácia homosexualite. Hej, nebude robiť propagácia, nie, že sa nebude o homosexualite hovoriť, alebo že nemôžu chodiť na stredné školy deti, ktoré sú homosexuálne cítiace, to tam nie je. Že sa nebude robiť propagácia homosexualite a že sa bude uznávať pohlavie, s akým sa to dieťa narodí. To nikto nehovorí, že ak to niektoré z tých detí do 18 rokov cíti inak, ako sa narodilo, že tí rodičia sa nemôžu tomu venovať, že nemôžu ísť s ním k lekár. Jasné. Pani Záborská, vy ste dlhoročná európska politička, poznáte Viktora Orbána, on teda formuluje veci veľmi kulantne, napríklad formuluje, že bojuje proti dezinformáciám a používa to proti novinárom, ktorí o ňom píšu kriticky, tak tá formulácia síce formálne nám dvom môže pripadať, že teda propagácia, ale Viktor Orbán už má teda skúsenosť a track record, že to môže dopadnúť aj inak. Viete, ono, keď to dopadne inak, tak sa ohlásme. Zatiaľ je to propagácia. A nie je to prvý štát. Ja viem aj o iných štátoch, ktorí prijali dokonca ústave, do ústavy a aj do legislatívy. A tiež bola chvíľku okolo toho vzrušo, hej, že sa nemôžu rozdávať na školách brožúrky, nemôže sa propagovať homosexualita. Hej, ja viem minimálne o dvoch štátoch. Dobre, a čo to je teda propagovať homosexualitu? Keby sme napríklad na hodine s deťmi hovorili, že teda existujú aj homosexuálne páry, to je propagácia, alebo to je iba informovanie? Lebo medzi tým je asi tenká línia, že kto to ako vníma. Je to tenká hranica, ale čo ja viem, záleží od toho, že jednakže kto to hovorí, už sme tu hovorili o tých odborníkoch a podobne a podobne. Iné je, keď to budú hovoriť napríklad mimovládne organizácie, ktoré sa venujú homosexualite, a iné to bude, keď to bude hovoriť psychológ, alebo ten, kto je v tom vzdelaný, alebo ktorý sa snaží nájsť tú objektívnu pravdu, že nie je zameraný len na jednu stranu. Osobne sa čudujem tým krajinám, že takto krátko, dokonca neviem, či nie, v ten deň, ako to podpísal prezident maďarský, proste už urobili túto iniciatívu. Nič by sa nebolo stalo, keby ten zákon bol býval daný do poriadku, bolo by konsolidované znenie. Inak ja predpokladám, že oni to konsolidované znenie už videli. Inak nevideli by to asi, ho ešte. Veď keď to podpísal prezident, tak už musí byť konsolidované znenie predsa. Nie, pokiaľ mám informácie. Dobre, tak podpísal to teda aj Sebastian Kurz, ktorý na Twitteri napísal, že v Európskej únii nesmie byť priestor pre nenávisť, diskrimináciu alebo netoleranciu. A teraz zacitujem aj holandského premiéra Marka Rutteho, ten zašiel až ďalej, povedal: "Podľa mňa Maďarsko už viac nemá miesto v Európskej únii. Nie som však jediný, kto o tom rozhoduje. Je tu ďalších 26 krajín Európskej únie. Toto sa musí urobiť krok za krokom." On teda to asi hovoril aj v kontexte toho, čo Maďarsko robí už niekoľko rokov, že toto môže byť teda nejaká posledná kvapka. Má teda ešte Maďarsko miesto v Európskej únii? Nejde teraz len vyslovene o tento zákon, ale tak všeobecne. Ja si myslím, že nie všetci sme rovnakí v Európskej únii. Máme rovnakú kultúru a tá nás nejako zbližuje. Čiže o tom, či Maďarsko spĺňa alebo nespĺňa kritériá Európskej únie na podnet Európskej komisie, by mal rozhodnúť Európsky súdny dvor v Luxemburgu. Ten je jediný kompetentný podľa zmluv, že má vyniesť ten konečný verdikt. Nech kľudne Maďarsko dajú na Európsky súdny dvor. Ale dovtedy robiť politické závery, hej, a to ešte pri nie celkom detailných informáciách. Nikto mi nemôže povedať, že keď ten zákon bol prijatý pred pár dňami a bolo to niekoľko zákonov a týkalo sa niekoľkých oblastí, kde sú dôležité aj súvislosti medzi tými jednotlivými oblastiami, aby už vedeli povedať, že Maďarsko sa same vylúči z Európskej únie takýmto postojom. Mne sa to zdá ako
také veľmi, veľmi prehnané a také aj krátkozraké. Aj krátkozraké rozhodnutie. My sme tu dnes opäť spolu hovorili o najmä kultúrno-etických témach. Vy ste teda takou akosi nositeľkou tých tém teraz v parlamente a ich otvárate a ich prinášate. Je to ale správny narratív, pocit, neviem, ako to mám teraz nazvať, že je tu nejaké ohrozenie gender ideológiou a nejakým liberalizmom, keď sa pozrieme vlastne okolo seba v rámci V4, tak to vyzerá práve presne naopak, že je tu ohrozenie liberálnej demokracie vlastne nejakými konzervatívnymi vládami v Poľsku a v Maďarsku? Pani redaktorka, to snad nemyslíte vážne. Ja si vôbec, to už teda, už si neviem predstaviť, ako by Poliaci a Maďari mohli ohroziť štáty Európskej únie. To vôbec nehovorím. Ja hovorím teraz o tom, asi sme sa nepochopili, že vzniká aj v Európe celkovo, dokonca aj v Spojených štátoch, narratív, že je ohrozený vlastne konzervativizmus, že tu prichádza nejaká gender ideológia, liberalizmus. A moja otázka je, že či to práve nie je skôr naopak, že máme štáty, ktoré sú stále viac a viac konzervatívnejšie a že to proste nie je tak, že by bola vlastne nejaké valcovanie liberálmi v Európe, pretože keď sa len v rámci V4 pozrieme, tak to nesedí. No a práve naopak, aj pokiaľ sa týka Matičovej správy, tak práve Matič hovorí o ohrození pro-life organizáciami. Hej. Rada Európy príjme teraz uznesenie, kde sa hovorí o tom, že pro-life organizácie ohrozujú pro-choice organizácie, ja neviem, akými nátlakmi a podobne. Nie, že by mojou témou bolo len toto, aj keď sa viacerí, aj médiá, aj podobne ma chcú postaviť do tejto pozície. Mojou témou je rovnako zdravotníctvo a rovnako rodinná politika a podobne. Ale ja si nemyslím, že je tu nejaké valcovanie vlastne pro-life organizáciami, alebo len na moju osobu, keď si zoberiete, tak by som mohla povedať, že čo aj poznám kolegov, hej, tak som nevidela ani v našich novinách, ani nikde, že by niekto proste napádal, alebo sa vyhrážal, alebo nálepkoval priam vulgárnymi pomenovaniami ľudí, ktorí sú z pro-choice hnutia. Na rozdiel len na vlastnej koži môžem povedať, že sa to stáva, sa to robí. Hej, čiže ja nemyslím, že je tu nejaké ohrozenie. Je to pluralitná spoločnosť, máme zaručenú slobodu prejavu. Dôležité je to, aby sa tá sloboda prejavu a sloboda slova diala v určitých medziach, v určitých hraniciach slušnosti a môžeme diskutovať, ale hovoriť o nejakom vzájomnom ohrození. Pozrite sa, ja vždycky hovorím, že tá druhá strana využije len toľko priestoru, ktorý mu tá prvá povolí. A teraz nechcem povedať, že ktorá je prvá, ktorá je druhá, lebo to je úplne jedno. Hej. Čiže ak si niekto myslí, že v tej spoločnosti utláčaný alebo tak, poďme sa rozprávať o tom, či má každý právo povedať slušne. Ja vám poviem príklad. Určite ste počuli o tej fínskej bývalej ministerke vnútra a súčasnej poslankyni, hej, ktorá bola označená za homofóba len za to, že citovala Bibliu. A na ktorú je podané trestné oznámenie. Inak, pani Záborská, ja tento prípad nemám naštudovaný. No. Tak nebudem sa do tých detailov púšťať, lebo ja viem teda, tieto titulky som na konzervatívnych weboch čítala, ale mám už niekedy skúsenosti, že trošku to býva ako komplikovanejšie, ako taký jednoduchý headline. Tak mám ale iné. Jak s tým maďarským zákonom. Môže byť. Mám záverečnú otázku. Vy ste teraz popísali nejakú polarizáciu spoločnosti. Na tom sa asi zhodneme, že polarizovaná spoločnosť je nie len konzervatívno-liberálna, ale teraz aj očkovanie, neočkovanie a ďalších iných x tém. Bol tu inak minister Szijjártó z Maďarska, ten hovoril tiež, že Maďarsko je polarizované, Spojené štáty sú polarizované, vidíme to vlastne teraz po celom svete. Tak teda
Ako diskutovať, keď napríklad vy práve v tom pro-choice, pro-life diskurze stojíte proti sebe dve skupiny, ktoré nevedia roky už nájsť vlastne spoločnú reč a možno to ani nie je možné, opravte ma, lebo fundamentálne vlastne nesúhlasíte. Čiže ak hovoríte, že veďme tú diskusiu a s vami úplne súhlasím a slušne, absolútne, tak napríklad v tejto téme dá sa vlastne nejako nepolarizačne viesť tá diskusia, keď stojíte na absolútne opačných brehoch? V prvom rade tú diskusiu treba viesť slušne. Neurážať sa vzájomne, treba používať argumenty, aj keď sú tie argumenty každý iný. Ja viem, že tak ako ste povedali, že je tam veľmi ťažko nájsť spoločnú reč, aj keď netvrdím, že by sme o tom nemali hovoriť. Hej? A preto som sa vydala cestou pomoci tehotným ženám a matkám a rodinám. Pretože som si povedala, že ono sa to dotýka tých nenarodených detí, dotýka sa to tých rodín, dotýka sa to tých matiek, aj tých otcov. A nehovoríme o tom, že kto má väčšie právo, či to dieťa na rodice, alebo tá žena na svoje súkromie. Že poďme robiť to, aby čo najviac tých počatých detí, a pokiaľ možno všetky sa narodili, vytvorme také prostredie, aby sa narodili a ja chcem ísť cez túto pomoc, lebo tú diskusiu, ako ste ju popísali vy, ja netvrdím, že nie je potrebná. Môžeme hovoriť o argumentoch, pretože aj tá veda, aj všetko sa vyvíja. Ale je to taká, trošku taká slepá ulička. Hej? Že my budeme veľmi slušne diskutovať okolo tohoto stola, ale nakoniec tým, že nám nepomôžeme. Hej? Čiže poďme robiť, nie alebo tým nenarodeným deťom, čiže poďme robiť aj to, aby sme reálne im pomohli, aby tie deti donosili, aby sa tie deti narodili. Uvidíme, aký návrh teda predložíte a či to nakoniec v parlamente prejde. Budeme to samozrejme sledovať. Líderka Kresťanskej únie, poslankyňa za Oľano Anna Záborská, vďaka. Ďakujem pekne za pozvanie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.